Takže nazdar ľudia, ja vás tam pri dnešnom videjku a v dnešnom videjku si opäť zahrajeme hru Railworks, kto to nespoznal, a pôjdeme teda na testovacej trati s lokomotívou 162.053 a teda s rýchlým Pershingom. Môžeme sa pustiť do nahadzovania lokomotívy. Popravde ani neviem, čo za vagóny som tam dal, pretože ten free room scénar som robil ani nepamätám kedy. Ale každopádne si môžeme lokomotívu nahodiť a môžeme sa pustiť do jazdy. Takže nie je to o moc odlišné ako ESO, čiže batérie, centrálny zdroj zapnúť, riadenie, pomocný kompresor, no a čakáme, kým pomocný kompresor dofúka. Je to táto ikonka vpravo hore, myslím, že to je 29, keď dobre čítam, alebo to tak aj vychádza, že 27, 28, 29, 30. Že kým nezhasne kontrolka 29, tak musíme čakať. Zatiaľ si do vlaku môžeme pustiť ľudí. A už dofúkal pomocný kompresor, tak to bola rýchlovka. Pridal som sem, ako hovorím, nejaké náhodné vozne, nejaké otvorené kupé. A tu sú klasické kupéčka. Takže tak. Inak v diaľke ste si mohli na začiatku všimnúť, stojí tam Bardotka 751, s ktorou sme po tejto trati šli v minulom videu, a vedľa nás stojí Brailovec 750-183. My ale pôjdeme s našim Pershingom, takže pomocný kompresor nám dofúkal, ja ho teda nechám zapnutý, ono sa to v realite robí tak, že vlastne pomocný kompresor necháte zapnutý, ak sa nepletiem, tak až dokým hlavné vzduchové potrubie nedosiahne 2 alebo 5 barov. Až potom ho môžete prepnúť. No ale tak toto je predsa len simulátor, takže si ho vypneme, uzemníme a pripojíme zberače. Respektíve to sú uzemňovače a odpojovače, ale ja si teraz nie som istý. Vlastne lokomotívu uzemníme a pripojíme zberače. Asi logicky to bude fungovať tak. Nahodíme si hlavný vypínač, nahodíme si obidva zberače. No už sa nám krásne dvihli. A nahodíme si obidva kompresory, aby sme dosiahli 5 barov na hlavnom vzduchovom potrubí, no nie že okamžite, ale čím rýchlejšie. No a rozhodol som sa tak, že nepôjdeme na automatiku, ktorú ja teda dosť rád používam, ale ja som strašne zvyknutý jazdiť na ruku, takže nepôjdeme na automatiku, ale pôjdeme pekne na manuál. No a dáme si osobáčik zo stanice Vlkov, ja si teda ešte postavím výhybky. Zo stanice Vlkov a môžeme ísť kľudne až do Brodu, alebo kľudne aj ďalej. No. Dobre, takže máme zatiaľ 3 bary, neviem, čo by som k tomu tak povedal. Chcel by som sa opäť ako už klasicky ospravedlniť, že videjka nevychádzajú zase tak často, ale teraz ku koncu školského roka som toho mal trošku viac, ako sa dalo čakať, takže som vôbec ako na nejaké natáčanie nemal čas. Občas boli nejaké streamy, nejaké hodinkové, dvojhodinkové, ale to streamy boli o ničom. Len poviem na rovinu, že tie moje streamy sú o ničom, pretože tam proste nikto nechodí. Ale napriek tomu ja sa proste nevzdávam a naďalej streamujem a snažím sa aj teda natáčať videá, no len nie vždy to vyjde. Takže asi toľko k tomu. No, máme tam 6 barov, takže môžeme si začať naplňať hlavné vzduchové potrubie. Vlastne sa nám to nafúklo to hlavné vzduchové potrubie ako do zásobníka a teraz ešte ho naplníme vlastne hlavné brzdové potrubie.
vedľa tento budík je na brzdy vlakové a lokomotívnu. Takže teraz zaťahnem lokomotívnu a zapneme si BPčko. BPčko je brzda, toto je VZ-ka, ospravedlňujem sa. Každopádne dvere sa nám zatvorili, dáme si dole jeden zberač. Ja som si veľmi zvykol v poslednej dobe jazdiť na predný zberač. Strašne sa mi to zapáčilo, takže pôjdeme aj dnes na predný zberač. Na návesti dole máme návesť voľno, takže zapískame a môžeme ísť. Návesť voľno samozrejme myslené ironicky a ja som zabudol na jednu podstatnú vec a to je odbrzdenie ručnej brzdy. Ale už naozaj môžeme bez problémov vyraziť. Svetlá rozsvietené, zberač iba jeden, kompresory zapnuté, brzdy všetky odbrzdené, VZ-ka zapnutá, môžeme ísť. Chcel som len povedať, že návesť voľno som myslel ironicky, pretože je to návesť voľno, ale s tým, že maximálne myslím, že 50, 40. 40, niekedy to znamená 40, niekedy 50, ale neviem presne podľa čoho sa to určuje popravde. Takže pekne sa rozbenieme na nejakých 40, necháme to plynúť. A ja už to mám tak odsledované, že kým dojdeme do obúku, tak budeme všetkými vozňami vlastne za vyhýbkami. Že myslím, že v tejto chvíli, áno, už sme za výhybkami. V túto chvíľu už môžeme zrýchľovať na 100 km za hodinu. Ospravedlňujem sa. Zabudol som zvyknúť zvolenie. No a ešte by som sa chcel pozrieť, ja priznám sa, že na testovačke veľmi nejazdím, takže nepamätám si, kde presne sú zastávky, kde presne sú návestidlá, rýchlostníky a tak ďalej. Jediné, čo si pamätám, že tu je klesanie a sú tu dva tunely za sebou. No, môžeme to zase trošku rozbehnúť. Takže ja v dnešnom videjku asi budem častejšie používať F3, aby som si trošku pomáhal. No a teraz v tejto chvíli už to môžeme kľudne stiahnuť výkon na nulu teda. Či tu nebola náhodou návesť, stiahnite zberač, ale to by som kecal. Alebo návesť prejsť bez prúdu, hej. No to ja nedokážem až tak dávať zase pozor, no takže nevadí. No, každopádne budem trošku pribrzďovať a EDBčkom. Som si na to EDBčko trošku zvykol, ono to teda robí šialený hluk. Ale ja som si na to proste zvykol a tak. No ale keďže ideme trošku do obúkov, tak nám to spomaľuje aj samo, čo je super. Takže tak. Neviem, čo by som viac dodal, je to krásna trať, keď sa pozrieme von oknom, hej. Tu krásne urobená príroda. No a nás čaká tunel, takže ja si rozsvietím. Respektíve svetlo v interiéri ani nemusím, dáme si takú nočnú jazdu. Ja viem, že teraz určite nič nevidíte, ale ja nejaké to minimum na monitore vidím. No, krásne, 100, ako náhle dojdeme do zastávky Horní Loučky, tak z nej už budeme môcť pokračovať rýchlosťou 120 km za hodinu. A tak, neviem, či by som k tomu naozaj viac dodal. A ja už začnem pomaličky, ale isto brzdiť. Pretože ja už som dnes trošku jazdil, sice nie na testovačke, ale na mojej klasickej trati Ostrava-Svinov-Žilina. A dnes som to teda dosť failil, že som buď zastavil príliš skoro, alebo som zastavil príliš neskoro.
že budem brzdiť trošku s predstihom. Keď budem vidieť, ako napríklad teraz, že mi to trošku skoro brzdí, tak to proste odbrzdím a budem sa trošku ťahať tým nástupišťom. Ale ja si myslím, že v tejto chvíli už sme z veľkej časti v nástupišti, takže si myslím, že to môžeme zastaviť. Horní loučky. Takže môžeme vlak zastaviť. Tak. Dáme si dole okienko, pozrieme sa z okna. No, vzadu máme rezervu ešte tak na vagón, čiže paráda. Jazdí sa mi s tým Pershingom naozaj dobre. Naozaj dobre. A mimochodom, na jednu vec som na začiatku zabudol, ktorá by sa teda hlavne pri tých osobných vlakoch, nehovorím, že konkrétne aký typ osobného vlaku, ale pri všeobecne pri preprave osôb vo vlaku by sa tá vec mala zapnúť, respektíve aspoň sa to robí. Kto príde na to, čo som zabudol na začiatku zapnúť, tak získa špeciálnu roľu na Discorde. Doteraz ju teda nikto nemal, to je taká novinka, ktorú sme s chlapcami vymysleli na Discorde. Teda konkrétne s jedným chlapcom. A keby ste chceli nápovedu, určite sa pozrite do komentáru, bude tam nápoveda. No ale my sa aktuálne už môžeme rozbehnúť na spomínanú rýchlosť 120 km za hodinu. A ja sa pozerám, že mi svieti výstraha, čo svedčí to, že no jasne ma to ťahá. Neťahá ma to rovno do stanice, ale ťahalo ma to niekde úplne mimo stanice. No a našou ďalšou zastávkou alebo stanicou je Brod. Ja si teraz netrúfnem tipnúť, ale by som povedal, že už som prekročil tých 120. No, 110. Vypol som to v pravý moment. Som presný. Takže tak. Našou ďalšou stanicou je teda Brod. Trošku sa aj zapískame. Môžeme sa aj trošku pokochať touto krajinkou. Ja si zrobím pár screenshotov počas jazdy. Aby sme mali dať čo na náhľadovku, samozrejme. No a... ja sa pozriem, áno, dobre si pamätám. Správne si pamätám, že je tu 100, takže to trošku zbrzdíme. Takže kúsok od tohto návestidla sa nachádza 100 na nejaký kratší úsek. Pravdepodobne z toho, že trať sa v tomto kratšom úseku nachádza v zlom technickom stave, čo teda aj vyzerá trošku tak. Hej, tu je nejaký výklenok. No a sme nejaké 2 km od stanice, ale tá 100 je až pred stanicou, neviem prečo si ju pamätám tu. Aha, už viem, pretože keď som išiel po tej koľaji naľavo v minulom videu, tak tá 100 bola, myslím, že skôr, ale to si teraz nie som istý, to by som opäť kecal. To je jedno, proste sme to zbrzdili na 100 a vždy lepšie ísť pomalšie, ako prekročiť rýchlosť, hej. Takže tak nejak, no. Tu by sa trošku hodilo na tej kopce dať nejaké kríky alebo niečo, to by bolo celkom pekné. Na ľavú stranu mi to príde aj reálne, že tam nič nie je medzi tými dvoma koľajami v úvodzovkách. Vlastne to je dvojkoľajka a tam je jednokoľajka, tak medzi nimi sú iba stromy, to mi príde celkom reálne. Ale inak musím uznať, že na to, že je tá testovacia trať tak stará, tak sa s ňou autori na tú dobu je to dobrá trať proste.
No a tá stovečka je až na výjazde do stanice. Takže som si to pamätal nesprávne, ale to nevadí, to sa stáva. Hlavne, že som rýchlosť ešte dnes neprekročil, no. To je hlavné. Tak, zastavíme si v nástupišti, tu sme mali predvesť pre 80. No a pokúsim sa zastaviť tak nejak pod touto striežkou. Dúfam, že mi to tak aj pekne aj vidia, ako si to predstavujem. No, nádherné zastavenie ako do perinky. No, dáme si dole okienko, môžeme pustiť cestujúcich. A môžeme sa trošku pokochať zase. Zase sa trošku pokochať. Môžeme pozdraviť nejakých fotografov svetelnou sirénou. Mimochodom, aha, tu sa to vlastne nebude dať, pretože to prepnem vlastne, jasné, pozičné svetla, tak to nič. Každopádne dvere sa nám zatvorili, takže môžeme odbrzdiť, zapískať a odjazd. Nádhera. No, nechal som vás vychutnať si krásny zvuk rozjazdu Pershinga. To je nádherný zvuk, no. A keďže tam bola predvesť pre 80, tak to ani nebudem veľmi rozbiehať. A myslím, že tam je ďalej 90, takže to celkom tak pekne vyjde. Tu máme naľavo nejaké kargácké ESO. S tým som tiež plánoval nejaké videjko. Plánoval som niečo na spôsob, že zoberieme ESO s vagónmi a pôjdeme po uhlie. Ale vagóny, ktoré som použil, ich názov napíšem do videa, pretože si to presne nepamätám. Tak majú taký menší bug, a to, že na jednej strane im chýbajú nárazníky a šrubovka, ako ich ťaha dokopy, tak tie vagóny sa proste jednou nápravou vychýlia hore a v momente, keď vy sa snažíte rozbehnúť, tak sa tie vagóny začnú stlačať, ťahať lokomotívu a keď ich chcete odpojiť, tak to celé vybuchne a vás to proste vyhodí z hry, že ste sa vykoľajili. Takže s tým ešte zaujímavým videjkom, s týmto videjkom ešte ja počkám chvíľku. Každopádne my sa blížime do zastávky Brod zastávka, ktorá je takto pekne v oblúku. Takéto zastávky tohto typu sa mi páčia, pretože potom pri fotení v úvodzovkách tak je vidno celý vlak tým, že to je v oblúku, hej, že sa tak natiahne do oblúku. Čo si myslím, že je dosť pekný efekt. Tak, opäť ako do perinky. Otvoríme si dvere, vzadu ešte nejakú rezervu máme. O tomto presne hovorím, že to vidno celý vlak. Bola celkom pekná fotka takto akože s kríkou, to si myslím, že je dosť pekné. Ja by som len fotil, čo vám budem k tomu hovoriť. No, počkáme, kým sa nám zatvoria dvere, ja sa zatiaľ pozriem, akú máme nasledujúcu zastávku. Nasledujúca zastávka je Čremošné a nasledujúca stanica je Louky. V poriadku, dvere sa nám zatvorili, takže opäť odbrzdiť, zapískať, pridať plyn a ideme.
Opäť som vás nechal vychutnať si nádherný zvuk Pershingu. Ja na tom ujetávam normálne. No, ako náhle sa rozbehneme zo stanice, tak môžeme ísť stovkou, čo je paráda. A čaká nás nejaké mierne stúpanie, čo zas nie je až taká tragédia. Pretože Pershing so stúpaním nemá absolútne žiadny problém, by som povedal. Takže tak. No, pískačík. Respektíve skôr zahúkam, no lebo je to železničný prejazd predsa len, takže skôr budú počuť húkanie ako pišťanie, ale tak to je také otázne, čo je počuť viac, no. A už prekračujem rýchlosť, nevadí. Ešte, že som si to všimol včas. Ešte, že som si to všimol včas. A z nejakého neznámeho dôvodu mi vypadla webkamera. Čo je veľmi zaujímavé. To neviem, prečo sa stalo. Aha, mne to nahodilo druhú webkameru. No dobre. Tak pokračovať budeme s webkamerou číslo 2, ktorá je teda oveľa menej kvalitná, ale tak bohužiaľ je to furt lepšie ako nič, no nebudeme si klamať. Tak predves pre 80, respektíve 85. A môžeme akurát tak brzdiť do zastávky. Takže zastávka Čremošné. Ja som to chcel teda zastaviť až viacej pri budove, ale trošku som to zle vypočítal. Ale to nevadí. Ja si myslím, že aj tak som zastavil celkom pekne. Teda vlastne ešte nezastavil, ale chápeme sa. No. Čremošné. To som nechcel. Tak. Takto som to chcel. Ešte si dáme takto. Fotečku. Mimochodom, môžete mi kľudne do komentárov napísať, čo by ste tak radi privítali v mojich videách za nejaké nápady na nejaké hry alebo niečo podobné, čo mám proste natočiť na YouTube. Poprípade, čo by ste zmenili na mojich videách, nejakú kvalitu úplne nezmením, to poviem na rovinu, kvalitu nezmením. Dvere sa nám zatvorili. Vzhľadom na vek môjho počítača kvalitu proste nezmením. Ale mohol by som zmeniť napríklad... Napíšte mi, či sa vám viac páčia také videá typu, aké robím ja, že proste nie sú zostrihané. Alebo či by sa vám viac páčili videá, ktoré sú proste zostrihané, že tie tiché momenty by som z toho videa vystrihol a bolo by to proste len kecanie furt, hej. Ale tak podľa môjho názoru je lepšie samozrejme video nezostrihané, pretože vidíte proste celý úsek tej trate, aspoň pri Railworkse a OMSI sa mi to tak páči, že vidíte celý ten úsek neprerušovanie a je to také lepšie, ale tak to je vec názoru. Môžete mi kľudne do komentárov napísať, čo si o tom myslíte. A môžem vyskúšať potom podľa ohlasov v komentároch urobiť vlastne aj nejaké viac zostrihané videjko, pretože ja videjka striham typom, že hodím tam intro, ak sú nejaké momenty, kde som tú hru musel pauznúť, tak ich vystrihnem a to je tak všetko. Takže tak. A do pár videí som ešte pridával no copyright hudbu, ale s tým som prestal, pretože
vyladiť pomer zvuku hudba, ja a hra je dosť také náročné, by som povedal. Aspoň pre mňa. Ale to je zase vec názoru, hej. Samozrejme, niekto to dokáže perfektne odhadnúť, ale ja som človek, ktorý to nedokáže perfektne odhadnúť, to vám poviem na rovinu. No dobre, budem tu kecať ďalej trošku. Je tu teda rýchlosť 110, ale to nevadí. Som myslel, že pre nás platí to 85, ale to nevadí. No ale tak či tak o chvíľku bude 90 a je tu klesanie, čiže ešte sa aj trošku rozbehnem. Takže úplne to nemá význam nejak rozbiehať, keďže aj budeme zastavovať v stanici Louky, ktorá bude teda našou dnešnou konečnou stanicou. A ak by sa vám videjko páčilo, tak môžete mi do komentárov napísať o part 2. A ak ich bude nejaký určitý počet, aby som videl, že o to je nejaký záujem, tak natočím aj part 2. Kde by sme vlastne už išli s niečím iným, hej. Takže je tu teda 90-ka. Jazdové návestidlo a piskáčik tu je niekde. Si zatrúbime, tu je piskáčik. Si trošku zatrúbime a vchádzame do stanice Louky. A teda do našej konečnej stanice. No, tí ľudia nad trojami sú teda zaujímaví. Ale to už je taká chybička, ktorá proste sa stáva. Napríklad, že mi naľavo chyba budova je tiež taká menšia chybička, no bože, stane sa, hej. Tak, úspešne sme došli do cieľa našej cesty. Takže ja dúfam, že sa vám moje dnešné videjko páčilo. Ak by ste mali záujem o viac takýchto videí, tak kľudne mi dajte vedieť do komentárov, alebo po prípade mi môžete napísať na náš Discord server, na ktorý odkaz nájdete v popise videa. No a určite niekedy príďte pozrieť aj na náš Twitch kanál, kde nie je že pravidelne, ale z času na čas streamujem hry. A my sa vidíme pri nejakom ďalšom videjku alebo skôr pri streame. Takže ja vám ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa na budúce. Majte sa.